V prvom kvartáli 2026 plánujeme mať spustenú svoju vlastnú aplikáciu, svoje vlastné CRM, ktoré bude maximálne uľahčovať robotu našim ľuďom, lebo častokrát makléri sú dobrí obchodníci. Nebaví ich operatíva. Takže čo môžeme spraviť preto, aby sme im to uľahčili? Môžem nahrávať hlasovo inzeráty? Jasné. Môžem komunikovať so svojím klientom cez klientskú zónu? Samozrejme. Klient sa dokáže dokonca porozprávať s našim AI asistentom, čo by chcel vedieť, čo sa týka reportu, aká spätná väzba. Samozrejme, maklér o tom dostane informáciu. Takže kompletná podpora pre maklérov a hlavne nám to slúži aj na to, aby sme dokázali náš biznis škálovať. Čiže už není tajomstvo to, že chceme sa rozširovať, chceme byť väčší. Ale na to, aby sme boli väčší, tak potrebujeme mať kvalitný systém a proces. Nás oslovovali realitné kancelárie už pred pred rokom, že by chceli ísť pod nás alebo spolupracovať nejakým spôsobom s nami. No vtedy sme na to neboli ešte pripravení. Teraz môžem s určitosťou povedať, že v prvej polovici alebo v druhom kvartáli 2026 budeme pripravení na to, aby sme uchopili tento trh, aby sme sa vedeli rozširovať, aby sme dokázali naše know-how a skúsenosti odozdať ďalším kanceláriám alebo one-man show maklérom, proste jednotlivcom, ktorým bude dávať zmysel to, ako to robíme, čo preto robíme, akú službu a kvalitu odozdávame klientovi, že veríme v to, že im celý tento systém a proces uľahčí ich prácu a bude ich to naplňať a budú takisto aj oni dodávať svojim klientom tú službu, aby mali o tom klienti kompletný prehľad. Takže bude aplikácia, bude rozširovanie. Plánujeme sa rozširovať tým spôsobom, že si radi budeme chcieť spolupráce vyberať. Nie každý môže byť v tomto púle alebo v tejto spolupráci. Veríme, že veľa takých, ktorí dbajú na kvalitu, ktorí dbajú na ten štýl toho prevedenia a že nájdeme veľa kvalitných spoluprác do budúcnosti.